Pri mikrofóne Alexander Ivanov z týmu Pustyniek. Ako by si teraz hodnotil dnešný zápas z Lammers? Chalani z Lammers podľa mňa sú veľmi dobre organizovaní, behajú, takže klobúk dolu, vyhrali 2-1. Z našej strany snažili sme sa, zabežali sme, ale bolo nás iba 5, takže nemali sme striedania a predsa len tých 50 minút čistého času je toho dosť, takže snažili sme sa, myslím si, že na budúce, keď nás bude viac, bude vyrovnanejšie, určite zaujímavejší zápas. Pohľad do tabulky naznačuje, že Pustinky sú tímom, ktorý dáva veľa gólov, zároveň aj dostáva. Dnes to bolo pomerne chudobné, čím to bolo? Bolo to tým práve, že nám chýbali hráči, hlavne tí ofenzívnejší. Ja som dal dneska jeden gól, ale okrem toho sme toho nenastriedali, lebo mali sme viacej obrancov, takže čo sa tabulky týka, nevyzeráme moc dobre, lebo stále sme sa nejakým spôsobom nezozbierali, normálne že 8 povedzme, ale dúfame, že to sa zlepší. Budeme mať lepších súperov, takže teším sa na ďalšie zápasy. Je to teda tá najdôležitejšia vec, ktorú treba zlepšiť do ďalších zápasov? Áno, dochádzka určite. Myslím si, že my sme dosť technicky, určite chceme uhrať čo najlepšie, ale musíme sa aj pozbierať, takže áno. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pripravený Michal Dulačka z týmu Pink Lammers po víťazstve nad Pusinkami. Tvoje hodnotenie zápasu? Tak myslím, že hrali sme dobre, vedeli sme, že súper je nižšie v tabulke trochu ako my a zároveň sme vedeli, že ich je menej, tak sme sa už od začiatku snažili vytvárať tlak a aj šance, len dneska sme mali v útoku veľkú streleckú mizériu, lebo dali sme asi 10 tyčiek a mali sme kopec šanci a nepremenili sme to, takže preto len 2-1 s odretými ušami. Pustinky sú tímom, ktorý dáva veľa gólov, dostáva veľa gólov, prečo to teda dneska bola taká viac menej chudoba? Neviem, či nejaká zlá konštalácia, neviem čoho, proste išli sme viackrát sami na brankára, padali tyčky, chytali sme sa za hlavy, neviem fakt. Dúfam, že dneska sme si minuli všetku smolu, lebo bolo jej habadej. V ďalšom zápase o týždeň teda, čo bude dôležité zmeniť? Čo bude dôležité zmeniť, tak mali by sme si hlavne skúsiť pre zápasom strely na bránu asi, lebo dnes to bola naša najväčšia mizéria, ale ja si myslím, že to už taká smola ako dnes už snad nemôže byť, takže už to bude lepšie. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja.